Čaute, decká. Už ste niekedy počuli slovo inflácia, ale nevedeli ste, čo to znamená? Poďme si to spolu vysvetliť. Inflácia je jav súvisiaci s cenami produktov, ktoré si každý deň kupujeme. Od jedla cez oblečenie až po elektroniku. Jednoducho povedané, inflácia znamená, že ceny týchto produktov stúpajú a preto si za rovnaké množstvo peňazí môžete kúpiť menej ako predtým. Predstavte si, že vaša obľúbená čokoláda stojí 1 euro. O rok neskôr však tá istá čokoláda stojí už 1,20 €. A práve to je inflácia. Ceny produktov rastú, zatiaľ čo výška vášho vreckového rastie oveľa pomalšie alebo nerastie vôbec. To znamená, že si môžete dovoliť kúpiť za svoje vreckové menej vecí ako predtým. Dôležitá otázka však je, prečo inflácia vôbec vzniká. Existuje mnoho príčin, prečo ceny produktov rastú. Napríklad zvýšenie dopytu. Predstavte si, že veľmi veľa ľudí chce kúpiť ten istý nový telefón. Obchodníci si uvedomia, že telefón je populárny a preto mu môžu zvýšiť jeho cenu. Keď je veľký záujem o nejaký tovar alebo službu, ceny môžu stúpať, pretože ľudia sú ochotní zaplatiť viac, aby ho získali. Ďalším dôvodom, prečo inflácia môže nastať, je rast cien surovín. Ak stúpnú ceny dôležitých surovín, ceny mnohých produktov a služieb sa zvýšia. Napríklad, ak sa zvýši cena ropy, benzín zdražie. A keď sa zvýši cena benzínu, aj doprava bude drahšia. A to následne ovplyvní cenu potravín, ktoré sa dovážajú do obchodov. Inflácia nastáva aj vtedy, keď je veľa peňazí v obehu. Keď je v obehu príliš veľa peňazí, ich hodnota klesá. Predstavte si, že sa vo vašej triede koná veľký predaj sladkostí. Každý z vás má pri sebe dosť peňazí, pretože ste dostali od rodičov extra vreckové. Na predaj sú rôzne druhy cukríkov, ale je ich obmedzené množstvo. Keďže všetci máte veľa peňazí, začnete sa medzi sebou pretekať o to, kto za sladkosti zaplatí viac. Ak jedno vrecko cukríkov pôvodne stálo 1 euro, môže sa cena zvýšiť až na 3 eurá. Cukríky sa stanú vzácnejšími a keďže máte dostatok peňazí, ste ochotní za ne zaplatiť viac. Tak, decká. Teraz už viete, prečo sa veci zdražujú a čo všetko môže ovplyvniť rast cien. Inflácia je síce bežná vec, ale je fajn vedieť, ako funguje, aby vás v budúcnosti neprekvapila.